Renátka presne. Lukáčová je skutočne pekárka kváskového chleba a tá indícia, no pyšní sme na ňu, lebo naozaj, že bola úplne presná a zároveň im aj tak trošku dávala šancu. Ten kvások, samozrejme, treba, ako keby poviem to ľudovo, dokrmovať, aby sa nezastavil ten proces. Také tamagoči. Aj toto sme mali. To bola jedna z indícií, áno. Sme sa s tým pohrávali, ale nakoniec sme odišli z toho preč. Ako sa štartuje kvások? Stačí vám čistý pohár, múka, voda. To je celé. Čo nasleduje potom? Zmiešam to? Zmieša sa to v rovnakom pomere. Dajme si, že jeden diel múky, jeden diel vody. Áno. Do nejakého sklíčka. To už je recept pre diváčky, ktoré by si doma chceli urobiť kváskový chlieb? Áno, ale jednoduchšie je potom kvásková mapa. Alebo kváskový chlieb si u vás kúpiť. Chcete? Chutnali ste niekedy kvások? Ja milujem kvások. Ako taký? Samotný nie. Kváskový chlieb? Áno. Kváskový chlieb? Áno. Nepochybne, preto som hovoril, že... Aj tak som dosť rozkysol za posledné týždne, prosím. Toto je, ja to takto ukážem, toto je kvások, ktorý žije, ktorý funguje. Áno. Ako to viete? Podľa čoho tie znaky sú? Podľa toho, že má bublinky. Že je taký prebublený. Trošku perforovaný. Áno. A každý deň mu treba niečo dosypať, ako keby v úvodzovkách dokrmiť ho? Záleží od toho, ako pečiete. Keď pečiete každý deň, tak áno. Ak pečiete raz do týždňa, tak stačí bohato ho nakrmiť. Koľko toho potrebujem na to, aby som upiekol chlieb, alebo teda nejaké takéto pekné výrobky pekárske od vás? Jednu lyžičku úplne. Stačí to? Aj jednu moka lyžičku úplne. A toto sú teda vaše výrobky? Toto je brioška a toto sú vlastne pagáče. Čím je pre organizmus kváskový chlieb lepší ako ten iný? Jednak dostávate do tela chlebík, ktorý už je určitým spôsobom predtrávený, teda že zjednodušuje trávenie. Mm-hmm. Pre cukrovkárov je vhodný kvôli tomu, že tie sacharidové jednotky sa uvoľňujú do organizmu pomalšie. Mm-hmm. A je zdravší, pretože ak máte kvások, nepotrebujete tam dávať žiadne ako nejaké stabilizátory, konzervanty a čokoľvek. A nie v poslednom rade chutnejšie. Chceli by ste predegustovať trošku ochutnať? Jasné. Stačí vám múka, voda, soľ, rasca, kvások a máte úžasný chlieb. Môžem ponúknuť, alebo sme to len ukázať? Nie, môžete, pravda. Hej, ako niekedy v minulosti, tak, nech sa páči, tento chlebík je putovný. Nie, to je brioška, to je sladká. Ukážeme ho zase divákom v inom meste. Ja si dám pagáčik. Daj si pagáčik, ďakujem, čo chceš. Ďakujem pekne. Je kváskový, ja vám to tu takto. Ja som vegetarián, ďakujem. A bez mlieka, bez vajec. Ja som autom, ale dám si. A vy si kvások teda pravdepodobne aj robíte sama? Tie pekárske výrobky si kreujete aj sama, že aké budete vyrábať? A tak samozrejme mala som prvé také tie začiatočné recepty, kde som si potom už zladila podľa svojej chuti. Je super, že na to stačí, že múka, voda, soľ a cítiš to normálne, aké tam boli škvárky. Ale to nie je chlebík. Ja viem, ja viem. Aj škvárky sú kváskové. Áno, áno. Kvásko je oveľa zdravšie. Dobrý kváskový chlieb by koľko mal vydržať dní? Ak je dodržaná vlastne celý ten proces správne kvasenia a pečenia, tak 10 dní, aj na 10. deň bez problémov, áno. Povedala žena, ktorá ich pečie takéto dobré chlebíky. Je to náš druhý host, volá sa Renátka Lukáčová. Ďakujeme. Ďakujeme.